Slováci majú voľných 60 miliard eur. Kde tieto peniaze Slováci máme? 45 miliard ako správne, totálne negramotné ovečky, samozrejme v bankách. Ak ich tam máš aj ty, tak nám napíš a my ti ukážeme, o koľko peňazí sám seba pripravuješ. 14,5 miliardy máme v podielových fondoch, väčšinou so zle nastavenou stratégiou. Realitný fond na 20 rokov a podobné nezmysly. Našiel si sa tu? Tiež nám pokojne napíš, pozrieme sa na to. 3,8 miliardy v korporátnych dlhopisoch. ETF fondy sú ako jediné oslobodené od povinnosti daniť zisk. Preto tam máme najmenej peňazí. 1,5 miliardy eur. Povieš si daň, to je nezaujímavé, to mi je jedno. Určite sleduj. Ak investuješ 100 eur po dobu 20 rokov, tvoj minimálny zisk bude 28 000 eur. 19% daň z toho je 5320 eur. To je viac ako 4 roky tvojich mesačných vkladov. Nezabúdaj, že čas sú peniaze. Investovanie sa zdá byť veľmi zložité, ale stačí len dodržovať tie správne princípy. Investuj dlhodobo, pravidelne, cez kvalitného správcu do správne zvolenej stratégie. Ak máš záujem, pokojne ti s tým vieme pomôcť. Stačí, ak do komentára napíšeš investovanie a my sa ti ozveme.